Príjemný štvrtkový podvečer, vítajte pri prvom júlovom spravodajstve v tomto roku. Niektorí z vás už prázdninujú, niektorí možno dovolenkujú, iní sú zatiaľ stále v práci rovnako ako my. A aj dnes máme pre vás pripravené aktuálne reportáže. V Podchode bol kontrolný deň kvôli reklamáciám za neodborne vykonané práce. Byty na Komenského ulici už majú svojich nájomcov. Kde sa stala chyba pri vyúčtovaní za užívanie bytov na sídlisku pod Sokolejom? Areál humenskej nemocnice prejde rekonštrukciou. Predseda Prešovského samosprávneho kraja ocenil aj humenských učiteľov a študentov. V kultúre vás pozveme na výstavu nového fotoklubu a v športe zreferujeme výsledky 10. ročníka memoriálu Rudolfa Andogu a detskej rybárskej súťaže Zlatý bliskáč. Podchod pod železničnou stanicou v našom meste prešiel rozsiahlou rekonštrukciou a v novej podobe ho mohli začať Humenčania užívať od decembra minulého roku. Avšak ani nie po pol roku od jeho odovzdania začali vznikať na špeciálnom povrchu stien a stropu vypukliny, cez ktoré zatekala voda. Kde a prečo sa stala chyba a aký je skutočný stav, zisťovala osobne aj primátorka Jana Váľová. Nová elektroinštalácia, kamerový systém, osvetlenie, protišmiková podlaha a špeciálne polikarbonátové dosky s antigrafitovým povrchom. To všetko je súčasť rekonštrukcie, ktorou prešiel podchod v jesenných mesiacoch minulého roka. Po pár mesiacoch od sprístupnenia podchodu sa objavili nedostatky na obložených stenách a strope. Podľa našich informácií mala nápravu vykonať firma, ktorá humenský podchod rekonštruovala. Musím povedať, že mesto robí niekoľko stavieb ročne. Toto je jedna z nich. Práve teraz sme sa stretli s pani vedúcou a so stavebným dozorom, ktorý povedal, že ešte niektoré závady, ktoré boli z decembra, neboli zatiaľ teda odstranené. My máme zadržané finančné prostriedky vo výške asi 12 000 eur, ktoré sa vždy zadržiavajú, aby vznikli nejaké závady. S firmou už bolo komunikované. Ak firma nenastúpi tento týždeň tak, ako sľúbila, na odstranenie závad, tak pristúpime k vážnejším krokom, a to určite k sankčným pokutám. Samozrejme pristúpime, ak sa firma bude takto správať, teda pristúpime aj s tým, že to pôjde na súd, a samozrejme v krajnom prípade príde iná firma, ktorá by možno aj celú vec prevzala a opravila, pretože myslím si, že aj keď nebola skúsenosť s takýmto materiálom na celom Slovensku, aj napriek tomu si musí vždycky zhotoviteľ presne ujasniť, do čoho ide. Niekedy nám to naozaj sťažuje aj to, že sa snažíme robiť tie výberové konania za čo najnižšiu cenu. A potom tí zhotovitelia pristupujú k tomu, že urobím to čo najlepšie, alebo aj za najlepšiu cenu, a niekedy si tie technológie celkom nepreveria a potom sú takéto problémy. Ale verím tomu, že tak, ako sa to stalo, že na začiatku podchodu to už opravili, aj keď to bude veľmi pracné, pretože bude to o vyrezaní diletačných špar, neexistujú na to nejaké také prístroje, ktoré by presne na tie milimetre, musia to robiť nejakým spôsobom ručne. Verím tomu, že to dáme do poriadku a dúfam, že do konca leta, začiatkom septembra, to všetko odstraníme. Situáciu budeme naďalej sledovať a v prípade vzniknutých nových skutočností vás o tom budeme včas informovať. V piatok 27. júna získalo 42 šťastných Humenčanov novú adresu. Byty na Komenského ulici majú od tohto dátumu svojich nových nájomcov. Humenčania, ktorí prejavili záujem o mestský byt a ktorí spĺňali stanovené podmienky, sa stretli v piatok 27. júna v zasadačke na mestskom úrade. Mesto pozvalo oslovených uchádzačov z užšieho a širšieho výberu na žrebovanie bytov s adresou Komenského 3. Každý pozvaný sa pri prezentácii musel preukázať platným dokladom totožnosti. Z 86 oslovených prišlo na žrebovanie 72 občanov. Mnohí prišli s partnermi alebo s rodinami, v miestnosti bolo teda odhadom približne 120 ľudí. Za mestský úrad boli prítomní zástupca primátorky Andrej Semanco, ktorý celé žrebovanie viedol, prednosta mestského úradu Ondrej Bartko, mestský právnik Štefan Bukovčík a vedúci sociálneho a bytového odboru Ladislav Bogdan. Záujemcovia o nájomné byty žrebovali o 6 trojizbových, 21 dvojizbových a 15 jednoizbových bytov. Žrebovali dvakrát. Najprv si vytiahli poradie, podľa ktorého následne žrebovali obálky s konkrétnym číslom bytu. Po vzájomnej dohode prebehlo ako prvé žrebovanie najväčších bytov, ktorých je najmenej. O trojizbový byt malo z oslovených záujemcov, ktorí splnili podmienky najmä čo sa výšky príjmu týka, záujem o byt s rozlohou takmer 66 m2, presne 12 uchádzačov. To znamená, že pri žrebovaní mali 6 uchádzači šťastie a odchádzali s číslom prideleného bytu. A 6 si vyžrebovali obálky, v ktorých bol na miesto čísla bytu prázdny papier. A ako dlho ste čakali na byt? Asi 6 rokov.
A teda čo bude ďalej? Tak budeme čakať na ďalšie žrebovanie a uvidíme, čo bude. No tak dúfajme, že sa osud na nás usmeje. No. Ako dlho ste čakali? Od 2008 roku. Vy vidím, že už ste rodinka, takže ste si vybrali trojizbový byt. Tešíte sa, predpokladám? Jasné. Asi každý by sa tešil, ne? Po vyžrebovaní musia úspešní uchádzači podpísať nájomnú zmluvu, zaplatiť vopred trojmesačné nájomné a potom sa môžu do novúčičkých bytov nasťahovať. Ide o klasické nájomné byty, kde je cena za meter štvorcový stanovená na 3,20 €. Každý byt v novej bytovke, ktorá vznikla rekonštrukciou internátnych priestorov, má balkón alebo lodžiu. V trojizbových je súčasťou vybavenie vaňa, v tých menších sprchovací kút. Súčasťou bytového domu sú dva výťahy, samostatná plynová kotolňa, nové inštalácie ústredného kúrenia a nové elektroinštalačné rozvody. Objekt je pripojený na verejnú kanalizáciu a vybudovaná bola aj nová vodovodná prípojka. Časť nájomníkov mestských bytov bývajúcich na adrese SNP 33 zostala pri obdržaní vyúčtovania služieb spojených s užívaním bytov za rok 2013 prekvapená, dokonca dvakrát. Prvé vyúčtovanie s prekvapivo vysokými preplatkami však na druhý deň nahradilo vyúčtovanie nové, ktoré však už dobre správy neprinieslo. Prečo a ako k tomu došlo? Podrobnosti zisťovala kolegyňa Michala Guľásová. Nájomníci bytov na SNP 33 v Humennom ostali nemilo prekvapení po tom, čo im boli doručené ďalšie vyúčtovania za nájom v roku 2013 v poradí už druhé. Prvé vyúčtovanie dostali do rúk 10. júna a potešili sa, keď na výpise uvideli po väčšine preplatky, niektorí len malé nedoplatky. Na ďalší deň obdržali však inú verziu vyúčtovania, ktorá sa od tej prvej značne líšila. Stalo sa to administratívnou chybou na strane dodávateľa vyúčtovania, ktorý nám vytlačil vyúčtovania, ktoré my sme distribuovali a na chybu sme prišli až následne po tej distribúcii. Vyúčtovania pre mestský úrad vyhotovuje externá firma Regena ES SRO, ktorá chybu spôsobila nedopatrením. Od nás z mesta odišli údaje všetky v poriadku, ale administratívnou chybou došlo k sčítaniu dvoch položiek, ktoré navýšili predávkové platby nájomníkov a tým pádom došlo k skresleniu celkového vyúčtovania jednotlivých bytov. Pracovníci mestského úradu po zistení chyby okamžite konali a v ten istý deň roznesol nové, správne vyúčtovania osobne vedúci odboru správy majetku, mestských organizácií a podnikateľskej činnosti mestského úradu aj s vysvetlením celej situácie. Občania obdržali z radnice aj ospravedlňujúci list. Mesto vysvetlilo v tomto liste obťažnosť vyúčtovania v tomto roku, nakoľko pozostávalo z viacerých neštandardných položiek, ako je napríklad korekcia, zohľadnenie korekcií z roku 2012. Potom vyúčtovanie tepla bolo robené na dvakrát. Raz so starými pomerovými rozdeľovačmi a druhýkrát s novými digitálnymi. No a ďalší problém, ktorý sťažuje vyúčtovanie v tejto bytovke na adrese SNP 33, je takisto vysoký počet nájomníkov, ktoré majú záväzky voči mestu, kde z 87 až 41 nemá vyplatené všetky svoje záväzky voči mestu týkajúce sa bývania v tejto bytovke. Pokiaľ by mal niekto z týchto občanov aj záujem o vysvetlenie, kde sa môže obrátiť? Vysvetlenie je podané priebežne na odbore správy mestského majetku, kde vám vysvetlíme všetky položky, takisto môžete si takisto podať aj reklamáciu týkajúcu sa tohto vyúčtovania. Vo svojich vyúčtovaniach si obyvatelia nájomných bytov na SNP 33 našli aj položku za upratovanie, čo si nevedia vysvetliť, preto sme sa opýtali aj na to. Jedná sa pravdepodobne o upratovanie, ktoré bolo zohľadnené v súčasnom vyúčtovaní za rok 2013, kde ešte pôvodný správca firma Gamax poskytovala upratovacie služby v tejto bytovke. Po prevzati mestom bytového fondu nájomníci tejto bytovky sa rozhodli upratovacie služby odmietnúť, aby ušetrili, že upratovanie budú vykonávať vo vlastnej režii. V súčasnosti na náš odbor prišiel list od nájomníkov z SNP 33, kde požadujú opätovné zavadenie upratovacej služby, pretože hygienické podmienky začínajú byť neúnosné. My asi prevedieme obstarávanie na tieto upratovacie služby a budú zavedené v dohľadnej dobe.
Nájomníci mali svoje vyúčtovanie dostať najneskôr k 31. máju, avšak pre neskoré dodanie údajov na Mestský úrad od Humenskej energetickej spoločnosti SRO tak mohli pracovníci urobiť až po ich následnom spracovaní. Preto došlo k ich neskoršiemu doručeniu. Zo zmluvy medzi mestom Humenné a Humenskou energetickou spoločnosťou SRO jednoznačne vyplýva, že spoločnosť má potrebné informácie radnici poskytnúť najneskôr do 31. marca kalendárneho roku. Podľa našich informácií tak robila až k 28. aprílu. Práve to spôsobilo už spomínanú oneskorenú distribúciu týchto vyúčtovaní. Mesto aktuálne spravuje 663 bytových jednotiek a 174 nebytových priestorov. Uvedená technická chyba nastala iba vo vyúčtovaní nájomníkov bytového domu s adresou SNP 33. Pri príležitosti pamätného dňa mesta Humenné a 697. výročia prvej písomnej zmienky o meste, ktoré budeme oslavovať v 1. septembrový víkend od 5. do 7. septembra, pripravuje samospráva bohatý kultúrno-spoločenský program. Do jeho prípravy sa môžu zapojiť aj občania mesta, a to prostredníctvom ankety na webovej stránke mesta. Občania sa môžu vyjadriť, o aký žáner, respektíve atraktívne vystúpenie by mali záujem. Hlasovanie je možné do 31. júla kliknutím na jednu z ponúkaných možností, medzi ktorými nájdete šermierske skupiny, modernú hudbu, vážnu hudbu, ohnivú show a ďalšie. Na júnovom zasadaní mestských poslancov sa funkcie nového poslanca mestského zastupiteľstva ujal novozvolený Milan Fejo, nástupca po Alexandrovi Fecurovi. Dnes už bývalý poslanec Alexander Fecura odstúpil z postu humenského poslanca potom, ako bol vymenovaný do funkcie riaditeľa základnej školy Laboreckej. Dôvod tohto rozhodnutia bol jednoznačný. Ukladá tu príslušná legislatíva, ktorá vymedzuje a špecifikuje nezlučiteľnosti niektorých funkcií s mandátom poslanca v samospráve. Nástupcom Alexandra Fecuru sa stal Milan Fejo za stranu Smer SD. Na zasadnutí mestských poslancov zložil predpísaný sľub a ujal sa svojej novej úlohy. Dovoľte mi preto, aby som Milanovi Fejovi o chvíľočku odovzdala osvedčenie o nástupe za poslanca a požiadala ho o zloženie zákonom predpísaného sľubu. Chcela by som aj vysvetliť občanom, že poslanci sú v meste Humenné volení v dvoch obvodoch. Ako náhle v niektorom obvode odíde poslanec, následuje poslanec, ktorý mal ďalší ako postupný najväčší počet hlasov v danom obvode. Čiže v danom obvode číslo 2 následuje pán poslanec Fejo, presne tak, ako ho zvolili občania, s počtom, ktorý bol najvyšší z poslancov, ktorí boli, my tomu hovoríme tak, idem to tak trošku žoviálne, že pod čiarou. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti. Ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Zloženým sľubom ste sa stal teda pravoplatným poslancom mesta Humenného. Ja vám blahoželám, vykonávate svoj mandát tak, ako ste to sľubili. Prospech občanom mesta Humenné. Ďakujem vám pekne. Novozvolený poslanec si bude svoju úlohu plniť do najbližších komunálnych volieb, ktoré sa uskutočnia na jeseň tohto roku. V nich sa môže opätovne uchádzať o miesto poslanca v humenskom zastupiteľstve. Milan Fejo sa po zložení poslaneckého sľubu stal aj členom Komisie správy a majetku podnikateľskej činnosti mestského zastupiteľstva a členom Komisie školstva, mládeže a športu mestského zastupiteľstva. V posledných komunálnych voľbách kandidoval za druhý volebný obvod, no s počtom platných hlasov 852 skončil prvý pod čiarou. Nemocnica v našom meste z hľadiska vlastníckych pomerov už z väčšej časti istú dobu patrí spoločnosti Svet zdravia, ktorá na Slovensku spravuje 12 regionálnych nemocníc. Určite mnohí z Humenčanov budú súhlasiť s názorom, že budovy a vôbec celý areál humenskej nemocnice nevyhnutne potrebuje rekonštrukciu. A práve to bolo témou na tlačovej besede v utorok 1. júla. Ako novinárov informoval generálny riaditeľ spoločnosti Svet zdravia Ľuboš Lopatka, najväčšou investíciou v blízkej budúcnosti bude nová nemocnica v Michalovciach, dokončenie ktorej je predbežne odhadované na rok 2018. Do konca tohto roka je však naplánovaná rekordná investícia aj do humenskej nemocnice a jej okolia. Tak v tomto roku Svet zdravia plánuje preinvestovať vo svojich nemocniciach 8,5 milióna eur, pričom v nedávnej
dobe sme ohlásili investíciu, ktorá je mimo tohto rozsahu, jedná sa o výstavbu novej nemocnice, ktorú nazývame ako nemocnica novej generácie v Michalovciach. A celková výška investície je 34 miliónov eur. Samozrejme, nemocnicu Humenné považujeme za jednu z našich kľúčových nemocníc a pochopiteľne aj výstavba blízkej nemocnice Michalovci a nejakým spôsobom neohrozuje nemocnicu Humennskú. Práve naopak, vytvára nové synergie a aj preto, že táto nemocnica je v stave, ktorý nehodnotíme ako uspokojivý, tak sme sa rozhodli preinvestovať 1,7 milióna eur do tejto nemocnice ešte v tomto roku. A domnievame sa, že tieto peniaze pomôžu jak k zlepšeniu zdravotnej starostlivosti, ale najmä k zlepšeniu pocitu pacienta pri vstupe do nemocnice. Mám na mysli aj stav komunikačných ciest a vzhľad chodieb. A verím, že pacienti a občania z Humenného a blízkeho okolia ocenia tieto naše snahy. Plánované zmeny by mali priniesť predovšetkým zlepšenie zdravotnej starostlivosti, medicínskych procesov a zveľadenie nemocničných budov a areálu, čo prispeje k lepšej orientácii medzi jednotlivými oddeleniami a tým aj k väčšej spokojnosti pacientov, ktorí sú tu na prvom mieste. Tak s veľkým potešením by som chcel oznámiť všetkým občanom mesta, ale nie len nášho mesta Humenné, že rekordne veľká investícia v nemocnici Humenné v objeme cirka 1,7 milióna eur sa bude týkať takých troch základných oblastí. Je to medicínska oblasť, je to potom oblasť tzv. Facility, alebo teda správa budov, vzhľad, infraštruktúra a potom je to oblasť komunikačná, to znamená cesty, parkovacie plocha a celá logistika v rámci areálu. Takže v týchto troch segmentoch budú všetky tieto investície prebiehať. Čo je podstatné, plánujeme takmer všetky zrealizovať v roku 2014, takže naozaj bude to veľmi rýchle. Oddelenia niektoré budú presťahované, budú zrekonštruované, niektoré budú zmenia svoj dizajn, svoju tvár a niektoré budú funkčne prepojené s tými oddeleniami, s ktorými úzko spolupracujú. Prvá z plánovaných realizácií bola práve v tomto období úspešne ukončená. V tej medicínskej oblasti, ako som spomínal, je to rozšírenie kapacity oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny, čím sme vlastne dosiahli zvýšenia počtu lôžok na našom áre, ľudovo povedané zo 6 na 10 lôžok. To znamená, že vieme odliečiť alebo vieme sa postarať o viac kritických pacientov v našej nemocnici. Každý z nás si iste praje, aby sa do priestorov nemocnice nemusel pozrieť čo najdlhšie. Ak však ale budeme musieť, tak po novom roku by sme už mohli navštíviť areál nemocnice v úplne inej podobe. Humenčania sa môžu tešiť na vynovené budovy, nové podlahy, nové sociálne zariadenia, nové nadštandardné izby, nové cesty, nové parkoviská. Môžu sa tešiť naozaj na zrekonštruovanú pôrodnicu, nové pôrodné boxy. Tak verím, že na konci roka túto zmenu každý pocíti na vlastnej koži, alebo či už vizuálne, alebo aj ako pacient. Ako sme vás informovali pred týždňom, v pondelok 23. júna udelil predseda Prešovského samosprávneho kraja Peter Chudík ocenenia Sofista pro regióne a Lux Mentium najúspešnejším pedagogom a žiakom stredných škôl. Medzi ocenenými boli aj traja pedagógovia a traja študenti z nášho mesta. My sme oslovili všetkých. Stretnúť sa nám ale nepodarilo s Máriou Mihaľovou, pedagogičkou z Hotelovej akadémie a Jurajom Kockom, študentom zo Strednej odbornej školy technickej. Medzi ocenenými pedagógmi je aj riaditeľka strednej odbornej školy na Mierovej ulici Olga Skysľaková. Medzi ocenených som sa dostala zásluhou zástupkyň a hlavnej majsterky, ktoré ma tam navrhli. Nevedela som o tom vopred, na poslednú chvíľu mi to oznámili, takže bolo to pre mňa úžasné oznámenie a zároveň aj pocit obrovskej zodpovednosti. Musím hneď povedať, že nie je to iba moja zásluha, ale je to zásluha všetkých zamestnancov školy, pretože bez ich pomoci, spolupráce a podpory by som určite takéto veci nedokázala. A veľmi si vážim aj to, že som sa mohla poďakovať za všetkých ocenených v Prešove, v divadle Jonáša Záborského, kde som vlastne na tomto pódiu stala prvýkrát. Väčšinou som tam bola ako divák. Práve v týchto dňoch bola po skončení funkčného obdobia do funkcie riaditeľky školy opäť zvolená Olga Skysľaková, ktorá má už dnes jasné ciele a nápady do nasledujúcich rokov. Určite vízie sú. Predovšetkým by som chcela zefektívniť nábor žiakov. Verím, že v budúcom školskom roku už bude platiť, že žiakov budeme prijímať podľa priemeru na maturitné odbory a že tým pádom tie učebné odbory trojročné sa naplnia a že budeme mať viacej remeselníkov, šikovných ľudí,
že budeme organizovať množstvo odborných súťaží a že sa nám teda podarí aj celkovo ešte ďalej vylepšiť okolie školy. Veľmi rada by som bola, keby sa nám podarilo vybaviť multifunkčné ihrisko pre školu a mnoho ďalších vecí, ktoré nechcem opred prezrádzať, lebo je to naše know-how. K 20-ke ocenených pedagógov za uplynulý školský rok patrí aj učiteľka odborných predmetov na strednej zdravotníckej škole Natáša Sivulková. Nominácia na toto ocenenie ma prekvapila a rovnako ma prekvapila aj výberová procedúra alebo výsledky tejto výberovej procedúry. No a samotný akt odovzdávania ceny pre učiteľov v Prešovskom samosprávnom kraji je iste príjemný zážitok, aj keď možno, že trošku vo vnútri stresujúci, ale myslím si, že všetci sme to užili tú chvíľku slavy. Toto ocenenie je ale za niečo, za konkrétnu činnosť, tak nám povedzte niečo o tej svojej pedagogickej praxi. Že na škole pracujem vyše 20 rokov, som učiteľka odborných predmetov. Postupom času som sa prepracovala k nejakým výsledkom svojej práce, aj teda mimo pedagogickej práce. Od roku 2007 realizujem výmenné stáže žiakov našej školy. Doteraz v Českej republike máme ambíciu sa teda posunúť do iných krajín Európskej únie. Vypracovala som projekt Leonardo da Vinci a teraz projekt Erasmus+, v rámci ktorých škola dostala grant a žiaci sa mohli zúčastniť odborných stáží v zahraničí. Aj oceneného študenta Ľuboša Kulana z gymnázia armádneho generála Ludvíka Svobodu sme sa spýtali, za čo si zaslúžil ocenenie a kto ho nominoval. Tak presne túto otázku som si položil aj ja. Som sa na to spýtal svojich učiteľov, ktorí ma nominovali. Ich odpoveďou bolo, že som mal výborný prospech a zároveň som sa zúčastnil na rozličných súťažiach z nemeckého, slovenského jazyka. Mojím najväčším úspechom, ktorý som dosiahol, bola účasť na Olympiáde ľudských práv, kde som v krajskom kole získal prvé miesto a následne som postúpil na krajské, kde som skončil štvrtý. Musím dodať, že moje úspechy nie sú len mojou prácou, ale aj prácou mojich učiteľov, ktorí ma vždycky pripravovali. Musím spomenúť najmä pani učiteľku Kababíkovú z gymnázia, ktorá ma chystala na súťaže a zároveň moje pani učiteľky zo základnej, pani Austovú a pani Dančovú, ktorá ma vždycky pripravovali a vzbudili môj záujem o nemecký a slovenský jazyk. A čo pre mladého študenta takéto vyznamenanie znamená? Podľa mňa je to akýmsi dôkazom, že tá trojročná práca moja i mojich pedagógov, ktorí ma na súťaže pripravovali, naozaj mala zmysel a zároveň je to pre mňa akousi aj výzvou a motiváciou do budúcna. Stredná zdravotnícka škola bola v tomto roku na oceňovaní predsedom Prešovského samosprávneho kraja mimoriadne úspešná. Okrem ocenenia učiteľky Nataši Sivulkovej získala ocenenie a plaketu Lux Mentium Svetlo poznania aj študentka tejto školy Zuzana Kiriľáková. Pre mňa znamená to veľa, že za takú moju prácu, že za tie 3 roky som niečo robila, že som mohla dostať to ocenenie. A som rada, že medzi 20 som sa dostala a to aj ďaká mojej triede učiteľke, že o mne tam napísala pekné veci a aj že ďaká nej som sa tam dostala, aj našej pani riaditeľke našej strednej zdravotníckej školy, že som sa tam dostala a pre mňa to znamená dosť veľa, že... A povedzte, Zuzka, vy ste to ocenenie dostali za niečo konkrétne. Čo je teda za tým? V čom ste aktívna, úspešná? Prečo vás teda pani triedna učiteľka nominovala a prečo si vás na tom Prešovskom kraji všimli a ocenili vás? Tak ocenili mňa za to, že som ako vďaka s mojimi spolužiačkami, s Marianou Sabolovou a Františkou Bačikou, sme spolu boli na medzinárodnej súťaži prvej pomoci v Dunajskej strede, kde sme boli v roku 2013 aj v roku 2014, že sme boli a sme dostali 5. miesto, sme obsadili. No 6. miesto, tak opravím sa, 6. miesto. A potom sme boli na súťaži v asistent v akcii v Prešove, kde sme získali prvé miesto v roku 2013. Zuzka je aktívnou aj v mimoškolskej činnosti. Mimo školy chodím už 3 roky, som dobrovoľníčkou mládeži Slovenského Červeného kríža, kde som sa tiež dostala vďaka našej triednej učiteľke Gabriele Zavadskej. A tiež vďaka tomu sme si mohli urobiť kurz prvej pomoci, ako sme dostali aj prvúkaz trénera prvej pomoci, tiež
vďaka riaditeľke Silvi Knapikovej, ktorá nás tam dostala, ktorá nám to ponúkla, aby sme tam mohli ísť a vďaka nej tu máme. A nám pomáha a ukazuje nám, ako pomáhať ľuďom a tak vďaka tomu aj môžeme učiť prvú pomoc. Malé deti v škôlkach, v stredných školách, základných školách, potom aj rómske deti, dôchodcov a tak. Zuzka na budúci školský rok na strednej zdravotníckej škole zmaturuje. V štúdiu by chcela pokračovať na medicíne. Humenčania a občania z blízkeho okolia, ktorí musia pravidelne využívať autobusovú dopravu, budú mať čakanie na svoj autobus o čosi komfortnejšie. V Humenom totiž pribudne 7 nových autobusových prístrežkov a 13 súčasných prejde kompletnou rekonštrukciou. Zámerom mesta Humenné prenajať pozemky a prístrežky na autobusových zastávkach spoločnosti Euro AVK k prevádzkovaniu reklamných zariadení na území mesta Humenné schválili poslanci mestského zastupiteľstva trojpetinovou väčšinou ešte 24. júna minulého roku. Zo zmluvy, ktorú podpísalo mesto so spoločnosťou Euro AVK, vyplýva, že táto firma vybuduje do roku 2015 7 nových prístrežkov, 5 v tomto roku, ďalšie 2 prístrežky v roku 2015 a rovnako 13 súčasných zrekonštruuje. A po dobu trvania zmluvy, čiže 10 rokov, sa táto firma bude o tieto prístrežky starať a pravidelne ich čistiť. Táto firma prevádzkuje autobusové prístrežky vo viacerých mestách na Slovensku 10 rokov. V našom meste tak bude z celkového počtu 37 autobusových zastávok rekonštruovaných 20, čo je jeden z najvyšších percentuálnych podielov zo všetkých slovenských miest, v ktorých sa spoločnosť Euro AVK stará o zastávky. Prvou zrekonštruovanou zastávkou je tá na Ševčenkovej ulici. V priebehu leta firma zrekonštruuje prístrežky aj na ulici 1. mája, Brestovskej, Mierovej, Sokolovskej, Košickej, Hrnčiarskej a Laboreckej. Hlavným cieľom prenájmu autobusových prístrežkov je zlepšiť kultúru cestovania v meste. O probléme s vylievajúcim sa potokom Lieskovec na ulici Gaštanovej sme vás už v našom vysielaní informovali. Keďže je táto problematika rozsiahla, rozhodli sme sa spracovať ju do podoby filmového dokumentu. V ňom vám prinášame vyjadrenia a názory kompetentných, ako aj samotných obyvateľov ulice Gaštanová, ktorých sa problém s vylievajúcim Lieskovcom týka predovšetkým. Dokument odvysielame v premiére vo štvrtok 10. júla o 20. hodine a potom v reprízach od piatku do nedele v časoch vyhradených pre prílohy. Ako obyčajne, všetky podrobnosti sú zverejnené aj v našom videotexte. Vo štvrtok 26. júna sa na mestskom úrade stretli aktívni mladí Humenčania, ktorí sa zamýšľajú nad svojou budúcnosťou a sú presvedčení, že ju budú mať pevne v rukách. Naučiť ich, ako na to, bolo cieľom workshopu s pracovným názvom Ako začať zarábať na tom, čo ťa baví. Workshop Ako začať pracovať na tom, čo ťa baví, bol prioritne určený mládežníckym vedúcim v rámci programu Komprax a tiež mladým začínajúcim podnikateľom, ktorí sa v oblasti podnikania iba začínajú orientovať. Stretávam sa s tým, že mladí ľudia majú hrozne veľa nápadov, myšlienok, ale nevedia, ako to zrealizovať. A práve tento workshop im ponúka tento 7-krokový plán, ako môže premeniť nápad na reálny biznis alebo nejaký projekt. Workshop, založený na neformálnom vzdelávaní, bol určený pre obmedzený počet účastníkov. Zážitkovou formou a za použitia dôležitých prvkov ako motivácia, inšpirácia, know-how a how-to sa učili, ako možno nápad premeniť na projekt. Tu na východe je veľký potenciál. Na západe bežne sa stretávajú mladí ľudia, kde majú nejaké myšlienky, nápady a rozoberajú to. A tu na nie je nič. Preto vlastne ja som to chcel priniesť aj tu na do Humenného a na východ, aby niečo takéto, vedelo sa, že takéto existuje. Doslova to podnikanie z pláže, kde mladý človek môže začať zarábať na tom, čo ho baví, teda vlastnou hlavou na nejakom know-how, čo vie. Medzi mladými účastníkmi workshopu boli takí, ktorí ešte študujú, ale aj takí, ktorých biznis je už takmer rozbehnutý. Som začínajúci podnikateľ, chcem podnikať v meste Humenné a prišiel som pre nejaké nové informácie. Čiže vy už máte víziu, viete čo a teraz sa skúsite prísť na to ako? Áno, presne, víziu už mám, viem aj v čom chcem podnikať. Dostal som priestory, takže už len viac menej sa zdokonaliť v tom, čo mi je ešte niektorým veciam nejasné. Aj nám prezradíte konkrétnejšie, alebo si to zatiaľ necháte pre seba? Nie, môžem povedať, že sú to maserské a regeneračné služby. Malo to pozitívne referencie, akože ponúka to veľkú možnosť do života, ako šťastne žiť, ako podnikať v tom, čo nás baví, tak to je celkom sľubné.
Samotná myšlienka workshopu, ako zhraba na tom, čo ťa baví, je veľmi atraktívna a myslím si, že dnes sa určite dozvieme nejaké zaujímavé kroky k tomu, ako vlastne túto myšlienku príjmuť tak, aby sme to vlastne potom v budúcnosti dokázali. Že viete si predstaviť, že by ste podnikali a máte možno aj nejakú víziu, možno v akom smere, v akej oblasti? Viem si predstaviť, že by som dokázala podnikať a určite by to bolo zamerané na prácu s ľuďmi. Mňa hlavne zaujala myšlienka workshopu, že to je niečo iné ako klasické prednášky, že to bude aj hlavne praktické skúsenosti. A možno očakávam od toho nejaké poznatky do budúcnosti, keď som sa rozhodol začať podnikať. Ja som sem prišiel hlavne kvôli kamarátovi, že som išiel tiež. A vy by ste nechceli podnikať možno raz? Samozrejme, že by som chcel. Aj by ste vedeli v akej oblasti? Neviem. Ja na tomto workshope budem rozprávať asi len nejakých 40 minút maximálne, ináč budú tvoriť všetko účastníci, pretože tu na ideme povedať niečo o teórii, ale účastníci budú robiť priamo v praxi. To znamená, bude tu súťaž, ktorá bude prebiehať, bude to rozdelených 6 tímov a oni budú už pracovať v tíme na základe toho, čo sa bude premietať, budú stavať ten svoj biznis model. Účastníci mohli svojou aktivitou vyhrať ceny v hodnote viac ako 200 eur v podobe certifikátov. Workshop v Humennom sa konal v spolupráci s organizáciou Juventa, program Kompetencie pre prax a s podporou Európskej únie operačný program vzdelávanie. Na tieto dni spojené okrem iného aj s koncom školského roka sa určite najviac tešili školáci. Pre niekoho je to iba dvojmesačná pauza, po ktorej pokračuje v načatom štúdiu, či už na základnej, strednej alebo vysokej škole. Pre deviatakov na základných školách je to však ukončenie jednej životnej etapy a začiatok druhej. S kamerou sme na záverečný školský deň prijali pozvanie od deviatakov zo základnej školy na Laboreckej ulici. So žiakov v 9. ročníku základnej školy sa posledným dňom v školskom roku pomaly ale isto stávajú študenti. Pri rozlúčke sa učitelia lúčia s pocitom dojatia, ale aj zodpovednosti za to, akých ľudí posielajú do ďalšieho života, pretože práve oni sa pričinili vo veľkej miere za ich vzdelanie a výchovu. Na základnej škole Laboreckej sa so žiakmi z 9. rozlúčil novozvolený riaditeľ Alexander Fecura, ale aj bývalá riaditeľka Ľubomíra Vatľáková. A aj keď v príhovoroch odzneli krásne slová, mládež si vážnosť a pravdivosť týchto slov uvedomí až po rokoch. Rozlúčka by sa ani tu nezaobišla bez pršky cukríkov, ktorou deviataci radi zasypali svojich mladších spolužiakov. Na záver sa prihovorila svojim žiakom aj triedna učiteľka Mariana Coganová, ktorá s nimi prežila uplynulé 4 roky. Poslednou bodkou bolo ešte prevziať si vysvedčenie a spolu s ním pripravili učitelia pre odchádzajúcich žiakov aj pamätné listy, ktoré im raz budú pripomínať najkrajšie časy mladosti. Slávik Slovenska je najstaršia spevácka súťaž detí v interpretácii ľudovej piesne. V tomto roku sa školských kôl zúčastnilo viac ako 35 tisíc detí. Do finále sa však prespievalo iba 24 finalistov. Medzi nimi bola aj Humenčanka Vanda Marinčáková, ktorá síce neskončila ako prvá, ale cenu si predsa odniesla. Vanda Marinčáková má 8 rokov, je žiačkou základnej školy Laboreckej a spevu sa venuje už od 3 rokov. V piatok 20. júna v Pezinku súťažila Vanda spolu s ďalšími malými spevákmi z celého Slovenska o cenu Slávik Slovensko 2014. Začal to v Humennom a tam bolo primárne deti, ako to v Humennom. A potom som išla do Prešova, tam bolo okresné kolo, tam som vyhrala tiež jedno prvé miesto. A bolo tam už viacej detí a potom už v Pezinku bolo najviac detí. A tam som získala cenu primátora mesta Pezinok. Aha, s akými pesničkami teda? Dali mi moja mac a išlo divče. Kto ťa pripravoval? Maria Ďogošová. Malá speváčka bude počas letných prázdnin nielen oddychovať, ale aj trénovať na nové súťaže. Chystám sa na ďalšie spevy, ktoré budem mať a v septembri idem na ďalšiu súťaž. Ako Vanda prezradila, učiť sa nové veci jej okrem učiteľky Márie Ďugošovej pomáha vo veľkej miere práve účasť na súťažiach. Na záver rozhovoru nám Vanda zaspievala ukážku z piesni, s ktorými súťažila o titul Slávika. Išlo dzivče do hradok do mlína, zaplakala zajama frajíra, neplatíče pomocí rajoči, však tvojí frajír slúži u lievoči. Neplatíče pomocí rajoči, však tvojí frajír slúži u lievoči. Za dva ročky v jedne ho čekala, a na treci ho to zaplakala, a na štvrtý klope do oblačí.
Materské školy v našom meste už nabehli na letný režim, čo znamená, že z 11 sú každý mesiac otvorené 3 a sú spádovými pre ďalšie škôlky. No ešte minulý týždeň sa vo všetkých ozývala čulá detská vrava. Najstarší žiaci v materskej škole na Partizánskej ulici sa vo štvrtok 26. júna rozlúčili so svojou škôlkou, kde väčšina z nich strávila 3 krásne detské roky. Učiteľkám sa poďakovali uceleným pásmom zloženým z pesničiek. Pri prezentácii programu nechýbali ani rodičia. Odchádzajúcim predškolákom sa prihovorila aj riaditeľka materskej školy Ľubov Morochovičová, z rúk ktorej si deti prevzali osvedčenie o absolvovaní škôlky. Triedna učiteľka deťom odovzdala aj malý darček. Deťom síce bude za ich škôlkou trochu aj smutno, no do školy sa všetky tešia. Za rodičov poďakovala pedagogičkám a zamestnancom materskej školy členka rady školy delegovaná za mesto poslankyňa Darina Barančíková. Predškolákov ozdobili rodičia aj symbolickými medailami a následne bola pre všetkých pripravená bohatá hostina. So škôlkou sa v piatok 27. júna rozlúčili aj predškoláci v súkromnej materskej škole Aura. Každoročne pripravujú pedagogičky z materskej školy Aura slávnostnú akadémiu, na ktorej sa lúčia so svojimi, v tejto chvíli už bývalými žiakmi. Táto kráľovská akadémia sa stala trvalou súčasťou škôlkarských podujatí. Očakávajú ju nielen deti, ale aj rodičia. Deti si pripravili malé divadelné rozprávkové predstavenie, nechýbali rozlúčkové básne a piesne. Počas vystúpenia detí z jaslí a dvoja trojročných detí sa absolventi prezliekli do slávnostných odevov. Po skončení svojej časti programu im mladší spolužiaci vytvorili koridor a predškolákom zazvonil zvonec, ktorý zvoní vždy len raz v roku. Vždy práve v tomto čase, keď predškoláci robia veľký krok do nového sveta školákov. Po akadémii bolo pripravené pohostenie v bufete, tradičná torta a medzi deti prišiel aj skutočný zmrzlinár. V marci založilo 6 fotografov z nášho mesta občianske združenie Fotoklub Karpatské obzory. Ich cieľom je zlepšovať sa vo fotografickej práci po technickej a umeleckej stránke, ale aj organizovať workshopy a kurzy amatérskej fotografie. V utorok 1. júla mali prvú spoločnú výstavu. Členmi fotoklubu Karpatské obzory je zatiaľ 6 fotografov. Michal Čekan, Peter Filakovský, bratia Fajglovci Jozefa František, Peter Harvan a Miroslav Porochnavý. Stalo sa to nejak živelne, ani sám presne neviem špecifikovať ako, ale po nejakých 2-3 týždňoch sme sedeli už v tejto miestnosti šiesti a zhruba s rovnakou predstavou, s rovnakými cieľmi a je mi osobne cťou, že môžem byť v klube s takými fotografmi, ako sú ďalší piati. Verím, že nás bude postupne viac, takže neviem povedať prečo, ale som veľmi rád, že to je takto. Názov fotoklubu Karpatské obzory nie je náhodný. Fotografi by radi v budúcnosti spolupracovali s podobne založenými ľuďmi z krajín ako Poľsko, Ukrajina, Maďarsko či Rumunsko. V art galérii reštaurácie Verchovina, kde je inštalovaná výstava, sa členovia fotoklubu stretávajú každú stredu o 17. hodine. Rozprávajú sa o fotografovaní, konzultujú technické záležitosti, prezerajú svoje fotografie, učia sa obsluhovať počítačové programy na úpravu fotografií, organizujú výjazdy. Venujeme sa fotografii, respektíve amatérskej fotografii a našim cieľom je rozvíjať, zlepšovať sa vo fotografovaní, čo sa týka kvality, takisto chceme rozširovať členskú základňu.
Fotoklub Karpatské obzory nie je úzko špecializovanou skupinou. Jeho členovia obľubujú rôzne druhy fotografií, čo je napokon vidieť aj na ich premiérovej výstave s názvom Prvá. Diváci môžu vidieť fotografie krajiny, prírody, reportážne i športové fotografie. Máme už zriadenú facebookovú stránku Karpatské obzory a plánujeme zverejniť aj nejaké kontakty na nás v regionálnej tlači, kde sa vlastne mládež, ale aj dospelí budú môcť hlásiť, či už o členstvo v klube, alebo do rôznych kurzov a seminárov, ktoré budeme poriadať a chceme ich začať poriadať toto leto. Členovia fotoklubu absolvovali fotenie pretekov plochej dráhy v Poľskom Krosne, nočné fotenie i portrétovú fotografiu. Reportážne spracovali akciu cezhraničnej spolupráce na palote, majstrovstva Slovenska v jachtingu v Chorvátsku i majstrovstva sveta v rally v Poľsku. Na vernisáži výstavy sa o kultúrny program postarala humenská hudobná skupina Enda Band, ktorej repertoár je najmä slovenský a zahraničný pop. V piatok 4. júla vás pozývame na koncert dievčenského speváckého zboru Slovenského rozhlasu. Mladé speváčky budú účinkovať o 18. hodine v reformovanom kresťanskom kostole. V nedeľu 6. júla bude ďalší program v rámci kultúrneho leta pri Fontáne Lásky začínať už o 15. hodine. Predstaví sa vám slovenský a český folklór. Z českého Vlčnova prídu aj s cymbalovou muzikou členovia folklórneho súboru Vlčnovian. Slovenský folklór bude zastupovať domáca ženská spevácka skupina Riava, ktorá je mnohým Humenčanom známa. V repertoári však majú pripravené už aj nové piesne. Pripomíname, že už túto nedeľu môžete prísť v rámci podujatia Neber drogy, ber hudbu, ktoré sa koná pod záštitou primátorky mesta Jany Vaľovej na koncert známej českej skupiny Činasky. Predskokanmi budú reperi Levo a Metafory. Na úhradu vstupného môžete použiť aj kultúrne poukazy. Koncert bude na amfiteátri v prípade nepriaznivého počasia v športovej hale. 12. humenské organové dni Štefana Tomana budú patriť v stredu 9. júla umeniu Susanne z Gragen zo Švajčiarska. Koncert v rímskokatolíckom kostole Všetkých svätých je realizovaný s finančnou podporou Ministerstva kultúry. Jeho začiatok je o 19. hodine. Vyhorlacké osvetové stredisko organizuje v spolupráci s Vyhorlackým múzeom 10. medzinárodný výtvarný plenér Incita 2014. Plenér bude prebiehať od 6. do 11. júla v Humenskom skanzene. Diela, ktoré na plenéri vzniknú, budú ich autori prezentovať na výstave pod názvom Prieniky a spojenia. Vernisáž výstavy bude vo štvrtok 10. júla o 16:30 vo výstavnej sieni osvetového strediska. Máme tu ešte dve pozvánky na akcie, ktoré sa uskutočnia za hranicami nášho mesta a na ktoré pozývajú obecné samosprávy z Horného Zemplína. Cez víkend 5. a 6. júla sa uskutoční v poradí 22. ročník slávností Dní Habury. Pestrý kultúrny a športový program za účasti známych osobností zo Slovenska, ale aj z Čiech bude zárukou toho, že sa Habura cez spomínaný víkend stane miestom dobrej nálady. Druhá pozvánka je do Ruskej Poruby v našom okrese. Tam sa tiež v sobotu 5. júla uskutoční už 35. ročník folklórnych slávností Demetera Ščerbu in memoriam. Ďalšie podrobnosti o týchto akciách nájdete v našom videotexte. V tejto chvíli vám prezradíme, čo nové má pre vás pripravené kino Fajn na najbližší víkend. Pre najmenších, ale aj pokročilých v dračej tematike je to film Ako si vycvičiť draka 2, ktorý kino premieta so slovenským dubbingom. V sobotu i v nedeľu 5. a 6. júla o 17. hodine. Pre tých skôr narodených je určený horor Zbav nás zlého, v ktorom bude newyorský policajt vyšetrovať podivné a znepokojujúce zločiny v meste. Premietací čas je o 19:30 a okrem soboty a nedele ponúka kino tento film aj v stredu 9. júla. Aj keď sme v závere relácie, ja sa s vami ešte nelúčim, pretože tí, ktorí s nami súťažia, určite očakávajú, koho dnes vyžrebujeme a odovzdáme mu zaujímavé ceny. A pre športovo založených divákov je pripravené aj športové spravodajstvo.
Už minulý týždeň sme vám v relácii v krátkosti prezradili, koho z Humenčanov ocenil predseda Prešovského samosprávneho kraja Peter Chudík. A práve k tejto téme sa vzťahovala naša otázka. Chceli sme od vás vedieť mená troch ocenených humenských pedagógov. Správne odpovedajúci majú dnes šancu vyhrať dvakrát. Výhercov potešia propagačné materiály, ktoré nám venovala humenská radnica, a po dva lístky na koncert Neber drogy, ber hudbu, ktoré do súťaže venovalo Mestské kultúrne stredisko. Prvým výhercom sa stáva Lucia Šepeľová, Sokolovská 4. Humenné blahoželáme. A druhým Peter Macko, Školská ulica, Humenné. Blahoželáme. Nová otázka znie. Koľko autobusových zastávok bude v našom meste obnovených a koľko nových zastávok pribudne? Správne odpovede očakávame do štvrtka 10. júla do 12. hodiny. Buď na známej mailovej adrese sutas@hntv.sk alebo v poštovej schránke vo vestibule Domu kultúry. Okrem správnej odpovede však nezabudnite uviesť aj vašu adresu a číslo telefónu, na ktoré vás v prípade výhry budeme kontaktovať. Z našej súťaže je to všetko. Dovidenia o týždeň.